Nagy Maros. Jani. Aha. Pani Majorka. A ďalší štrajkokas. Pekne, pekne. Fuj. Maroško, že sa nehambíš. Fuj. Ale čo som mal urobiť? No, pochopte ma trošku. V poslednom čase v našom foliovniku sa akosi častejšie objavovali zlodeji. Trali tam kvety a kradli a mizli a ja som ich nevedel odohnať. Bol som len v bumbajke, v teplákoch. To absolútne nerešpektovali. Ruženka tá bola tak naštvaná, hovorí, ty kamarát môj zlatý, pôjdeš pekne do služby. Čo som mal robiť, tak spíšiel, no. Chlapci, no tak nehnevajte sa. Prosím. Vyšný? Nepoznám. Ja aj to ste vy. Čo je? Dobre. Dobre! Poručíka Hurku práve odviezla sanitka. Čože? Prosím? To naozaj? O nie, Hurka! Toto sa nemalo stať! Toto sa nemalo stať! Ale jeho krv máte na rukách vy! Áno! Maroško, máš Karola na svedomí. Ty, panašak! Hurka je originál, opäť! Jak Ježiško! Hurka nám umrela! Omyl, páni! Poručík Hurka sa vlámal do mesoudenín, tam na počkanie zožral 2 kilá tlačenky a teraz ho odviezla sanitka na výplach žalúdka. No prosím. Ďalší štrajkokas! Ja sa už na to môžem vysrať!